Milovníci kultúry si v Banskej Štiavnici aj toto leto môžu vyberať z množstva zaujímavých kultúrnych podujatí. My sme sa dnes prišli pozrieť na predstavenie bábkového divadielka Concordia. Ide umelecké zoskupenie priamo z centra Banskej Štiavnice. Princezna! Princezna! Kde sa mi tá princezna mohla skryť? Sme tu s Petrom Kamenským, tvorcom celého tohto projektu divadielka Concordia. Povedzte nám prosím vás, ako sa to celé začalo a kedy sa asi celá táto myšlienka tohto divadielka zrodila? Tak myšlienka divadla sa zrodila v mojej hlave. A to hneď ako sme prišli do Štiavnice, keď sme sa sem prisťahovali. A bolo to v roku 2015, kedy sme spoločne asi cítili, mali sme malé deti, že tých predstavení pre deti nie je dostatok v Štiavnici. A na čom pracujete teraz? No momentálne chystáme rozprávku, a to bude rozprávka Bábková o zlej princeznej. Mm-hmm. A taktiež chystáme niečo pre dospelého diváka, ale tiež to bude bábkové predstavenie pre dospelých a bude sa volať Faust. Ako prebiehajú práce na takom scenári, prípadne príprava celého takéhoto predstavenia? No, tak to si zoberiete nejakú detskú knižku, prípadne ju čítate deťom a vás zaujme tá knižka veľmi. Som ju potom začala prepisovať na scenár, zdramatizovala som ju. Upravila som to vlastne na jednu princeznu. Mali sme nejak v hlave predstavu, že chceme, aby sa tá scéna točila na stole. Tak to sú také 35-40 minútové rozprávky. Mm-hmm. Tá naša bude tiež tak 40 minútová. 40 minútová bude. A premiéru máte? 18. júla. A potom vaše rozprávky si môžu deti vychutnať v tomto vašom divadielku až do konca leta? Alebo... Až do konca leta a potom určite aj cez rok budeme reprízovať niekedy. Takže ale www.divadielkoconcordia.sk.